Natáčame video z iPhone 16 Pro Max a kráčame lesom. Nahrávame video zo Samsungu Galaxy S24 Ultra a kráčame lesom. Nahrávame video zo Xiaomi 14 Ultra a kráčame lesom. Natáčame video z Pixelu 9 Pro XL a kráčame lesom. Nahrávame video z Honoru Magic 6 Pro a kráčame lesom. Natáčame video zo Sony Xperia 1 Mark 6 a kráčame lesom. Nahrávame testovacie video z Motorola Edge 50 Ultra a kráčame lesom.